Čaute, vítajte na kanáli Po stopách pri Vidze a aj pri nahrávaní ďalšieho dielu podcastu. Som naozaj veľmi rád, že do dnešného dielu prijala pozvanie Hanna Foltan-Jurenková, ktorá je zakladateľkou Lapuant. Vítam vás tu u nás. A ja sa vítam, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a zdravím všetkých, ktorí to počúvajú, pozerajú. Zakladateľka Lapuant. Možno niektorí úplne nevedia, že čo to znamená, či už to samotné spojenie slovné, alebo aj, že čo to je za organizáciu. Takže či by ste teda vysvetlili posluchačom? Áno, tak Lapuant je baletná škola, alebo teda baletné štúdio nachádzajúce sa v Prievidzi, ktoré som založila, keď som mala 19 rokov, tak prelom 18-19. A teda cieľom, alebo čím som chcela povedať ľuďom, o čo sa jedná, je aj teda výpovedná hodnota toho loga, alebo tých baletných špičiek, ktoré nás trošku tak charakterizujú. A možno taký preklad pre ľudí je, že stáť na špičkách, tá špička, a aj my sa snažíme o to, aby sme tou špičkou boli, alebo nejakým teda tým vrcholom. Čiže má stále takýto prenesený význam. Áno, trošku. Tak, nie je aj doslovný, ale aj taký prenesený, presne tak. Čiže baletná škola. Odkedy vás to tak ľudia môžu v Prievidzi poznať? Oficiálne od roku 2016 fungujeme. Samozrejme, ono to začalo celé ešte trošku skôr, malo to nejaký vývoj, ale oficiálne fungujeme od roku 2016. Myslím si, že ľudia trošku neskôr nás začali tak sledovať a viacej sa do toho zapájať, možno sa zaujímať o školu, nakoľko keď človek podniká, tak to nie je hneď všetko. Ten výsledok trvá trošku dlhšie. A možno nejaký motív, lebo teraz ste spomínali, že od 19 rokov ste založili. No, aký je motív si založiť baletnú školu a nie ísť niekde inde iba učiť pod niekoho alebo vystupovať? Že čo motivuje mladé dievča si založiť školu ešte aj v Prievidzi baletnú? No jasné. Tak aby som najskôr sa vyjadrila teda k tomu, že prečo som sa rozhodla sama podnikať a neučiť u niekoho iného. Ja som aj vyučovala inde, ale aj v inom meste. A mala som za sebou aj rôzne brigády. A už od začiatku som nebola úplne ten typ, ktorý by rád bol niekým dirigovaný. Veľmi rada som bola tá vedúca osobnosť. Aj na strednej škole, na základnej som sa už tak prejavovala, že som chcela ja viesť kolektív, vymýšľať nové veci. Mala som obrovské množstvo nápadov a vízií, že ako by sa čo dalo realizovať. Takže to bolo asi možno taký jeden dôvod. No a ten ďalší, že prečo založiť práve baletnú školu, bol asi taký môj sen toho malého dievčatka, že som si pamätala na to, čo som ja chcela, ako malá, nemala som to a chcela som to dopriať ďalším deťom. A veľakrát to hovorím aj našim rodičom a aj na rodičovských združeniach, že keď som zakladala školu, tak som sa snažila myslieť na to, čo chce to dieťa. Že čo som ja chcela ako malá, akého som chcela mať pedagóga, ako som si predstavovala tú školu. Čiže vlastne to, ako vyzerá, aký má aj vizuál, ako to tam prebieha, to všetko je vlastne to, čo som ja ako dieťa chcela. A verím, že sa to podarilo zrealizovať, takže to tak naozaj je. Čiže to je akože detský sen pretavený do skutočnosti tak, v podstate. Tak, presne tak, áno, áno. A snažíte sa tam teda takto viesť aj tie deti, že aby si išli nejak za svojimi snami, alebo tak, aj keď je to teda baletná škola, ale v tomto áno, slova zmysle. Áno, áno. Dokonca minulý týždeň, pred dvoma týždňami sme mali prezentáciu jedného projektu a tam som to aj v jednej reči teda hovorila, že u nás v škole je takým nepísaným motom, že sny sa majú plniť. A celý môj život je o tomto, že sny sa majú plniť a nič nie je nemožné. A to som sa vždy snažila učiť aj mojich žiakov, že všetko sa dá, len treba chcieť. A áno, je to taký pretavený sen môj detský do skutočnosti a do tej reality. Ale tak je to aj dokonalá ukážka, že už to v podstate funguje 8 rokov v Prievidzi. Áno. A keďže to funguje, tak to musí mať aj nejaký úspech, inak by to nefungovalo. Áno. Takže detský sen sa stal naozaj skutočnosťou, ktorá aj reálne funguje a presne ľudia tak si ho obdobili. Áno, áno. Deti, verím, že sú šťastné. Samozrejme, nie vždy sa ten pedagóg stretne názorovo s rodičom, možno s dieťaťom. Tie sympatie má každý nejaké iné a nie vždy pozná to každý zo svojej skúsenosti. Nie vždy to klapne.
to je ako vo vzťahu, hej. A ja si myslím, že pri tomto obzvlášť, že ten pedagóg, dieťa, rodič musia sa stretnúť v jednote a potom to ďalej ide. No, takže snažíme sa tie deti viesť k tým ich detským sníčkom. Možno nie vždy sa podarí, aby boli na doskách, ktoré znamenajú svet, a nie všetci sa dostanú do SND alebo na tanečné konzervatórium. Ale snažíme sa o to, aby tie deti, ktoré k nám prídu, aby si to zažili v tom najprofesionálnejšom svetle. Veľakrát sa nám stalo aj to, že sme išli vystupovať, niekam nás zavolali a do nejakého kultúrneho domu. A som vypýtala pre deti šatňu, ktorá je vyteplená, vodičku, nejaké občerstvenie, aby teda tam mali ten svoj priestor, aby sa mohli v kľude prezliecť a mali tam toaletu a tak ďalej. A mne bolo povedané, že ale veď sú to len deti. Ale áno, sú to deti, ale oni vnímajú a zaslúžia si rovnaký rešpekt ako aj my dospelí. A presne, možno je to pre nich len to jedno vystúpenie, ktoré zažijú. Takže tak. Ale zase na druhú stranu musím povedať, že v poslednej dobe sa nám darí stretávať ľudí a máme spolupráce krásne a dlhoročné na týchto vystúpeniach s ľuďmi, ktorí nádherne k deťom pristupujú a snažia sa im poskytnúť čo najväčší komfort. Tak je to aj pre tie deti krásny zážitok, práve keď si toto môžu vyskúšať. Je to všetko tak, ako by to malo byť. Cítia sa ako tí profíci na doskách, takže Čiže si to viem predstaviť a je to práve super, keď takéto niečo môžu zažiť. Rozprávame sa tu teda, že o deťoch. Tak škola je teda primárne asi určená pre deti alebo aj pre nejaké iné kategórie? Primárne bola výučba pre deti od 3 rokov. Do 15, alebo kým sa rozhodnú, že čo ďalej. Ja som vždy mojim žiačkám najstarším hovorila, pokiaľ budete chcieť byť tu, buďte tu, ak ste šťastné a chcete študovať tu ďalej, tak môžete. Ale potom v istej fáze, keď som už veľmi dlho vyučovala deti, mi začal chýbať kontakt aj s dospelými ľuďmi, lebo som žila taký nereálny život, taký rozprávkový. A mne samej to chýbalo ako dospelej osobe, že som potrebovala taký kontakt na tom vyučovaní s dospelými. Takže sme otvorili potom aj lekcie pre dospelých, takže tie stále fungujú. Už ich teda nevyučujem ja, ale kolegyne. A to u nás funguje taktiež. Čiže zameriavame sa aj na výučbu tanca u detí, ale aj u dospelých. Čiže v podstate teraz sa k vám aktuálne môžu pridať aj dospelí. Áno, keby chceli, môžu. A pre nich sú tiež nejaké potom predstavenia, že si skúšajú? Už sa pýtali na to. Už sa pýtali na to, že či budú aj vystupovať. Aj oni. No, ako keby chceli, tak samozrejme môžu. Musí to teda nejako vyzerať. Museli by to dať do nejakej formy, aby to vyzeralo reprezentovateľne pred tými divákmi. Ale samozrejme, my sme otvorení rôznym možnostiam. Ja vždy vravím, tí ľudia chodia niekedy k nám s takou maličkou dužičkou, že viete, my to máme takto, alebo to máme takto, alebo takto, a ja viem, ale dá sa na všetkom dohodnúť vždycky, že vieme urobiť rôzne kombinácie. Včera sme mali napríklad zápis a jedno dievčatko, teda, že ona by chcela chodiť aj to, aj to, a ja viem, ale to môžete aj u nás, že dá sa, že my máme teraz ešte aj gymnastiku pre baletky, že môžu robiť aj balet, aj tú gymnastiku u nás a vieme to skombinovať. Čiže čokoľvek, čo si ohľadne aj tanca nejakého vymyslí, hoci kto, môže absolvovať u nás. Vďaka tomu, čo som ja zažila v minulosti, tak mám dosť dobré znalosti, aj kontakty, to isté moje kolegyne. Takže vieme poskytnúť ľuďom nie len ten klasický tanec, ale aj širší záber tanečný na rôzne tanečné štýly, keby niekto chcel. Tak na toto som nebol ani pripravený, ja som očakával iba balet. Áno. Teraz už sa tu začína rozoberať aj gymnastika a rôzne iné veci. Áno. Zase to asi baletu aj trošku patria, niektoré ako samozrejme cviky. Áno, ja to aj odporúčam rodičom. Pýtajú sa veľakrát ľudia, že čo by bolo vhodné, alebo či môžu deti robiť aj niečo iné okrem toho. Ja si myslím, že aj gymnastika je veľmi dobrý základ. Nie len teda iba pre baletky, ale celkovo pre všetky deti. Čiže máme aj toto ako doplnok. Dokonca máme aj fyzioterapiu, aj fyzioterapeutku, ktorá tiež s nami spolupracuje, takže aj tomuto sa venujeme a veľmi odporúčam to kombinovať. Balet s nejakým hudobným nástrojom, s gymnastikou alebo s touto fyzioterapiou, veľmi pekne sa to potom doplňa, ide to ruka v ruke, krásne k sebe. Mhm. Čiže v podstate už je to aj také multitematické zameranie, by som povedal. Áno, je, ale snažíme sa stále viesť tie deti
tom klasickom tanci. Hej. Iba hovorím, že dá sa u nás vymyslieť hocičo, keby človek chcel, ale zameriavame sa primárne na tú výučbu klasického tanca a v tom aj zostávame. A koľko teraz tak máte žiakov? Ak to zoberme teraz, že generálne vo všetkom, že či sú dospelí, či sú deti, že koľko tak ako ľudí k vám už pravidelne chodí? Pravidelne, myslím si, že by sme mohli povedať, tak cca 150 ľudí sa u nás premelie. Tak. Na to už teda treba aj tých pedagógov? Áno. Čiže tých je zase koľko na tých ľudí? No, pedagógov máme dvoch na výučbu klasického tanca. Mám dve kolegyne šikovné, Sandriku a Emily, týmto ich pozdravujem. Potom máme trénerku gymnastiky, Lindu. A taktiež máme fyzioterapeutku Denisku. Verím, že som nikoho nezabudla. A kolektíve máme aj asistentku, a teda človeka, ktorý komunikuje s klientami. A to je zase naša Zuzka. Takže tak. Tak to je taký náš dámsky kolektív. A väčšinou sa teda bavíme o tých pravidelných žiakoch, alebo že chodia tam aj nejaký len na mesiac, dva si vyskúšať, alebo jednorazovo prídu, alebo väčšinou ostanú už na to dlhšie obdobie. Áno. Deti sa u nás prihlasujú cez zápis, tak ako sú bežne zvyknutí asi aj zo základných umeleckých škôl, len teda u nás prebieha ten zápis trošku skôr. My sme ho už mali napríklad teraz, z základnej umeleckej školy ho budú mať trochu neskôr. My ho mávame pred letom ešte, alebo teda pred koncom školského roka. Zostávajú u nás aj žiaci dlhodobo, aj roky. Máme žiačky, ktoré k nám chodia od 3 rokov a teraz majú 12 napríklad. Že to sú že úplne naše prvé žiačky, úplne prvé, ktoré ešte boli aj predtým, ako som oficiálne úplne otvorila školu, že to bolo len v takých zárodkoch. Boli že v takých zárodkoch, že ešte som nevedela, čo ako bude, ale sú ešte stále s nami. A teda toto bol ich absolventský ročník a budú už končiť. Takže to sú žiačky, ktoré k nám chodia dlhodobo. Samozrejme, počas roka, keby niekto chcel, môže sa k nám pridať. Musí ale prejsť takou skúšobnou vyučovacou hodinou, kde pedagógovia zhodnotia, či je vhodné to dieťatko zaradiť do tej triedy, aby sa aj ono cítilo komfortne, aj teda žiaci, ktorí k nám dlhodobo chodia. Potom neskôr sa k nám pridávajú taktiež ľudia, ktorí vyskúšajú, to sú väčšinou tí dospeláci, ktorí si to chcú skúsiť. Zistia, že buď to je pre nich, alebo to pre nich nie je, ale tých máme tiež už dlhodobo, ale samozrejme tam sa to pri tých dospelákoch viacej mení. A taktiež sú potom pri deťoch aj také obmeny, väčšinou v tých fázach, keď deti idú do prvého ročníka, alebo teda sú v tom prvom ročníku a potom zase v tej puberte alebo pred pubertou sa to mení. Hej. A to je dané aj teda tým, že deti zistia, poznajú iné krúžky, aj v škole im niečo iné ponúknuté, vidia možno spolužiačku, že chodí niekam inám, takže sa prehlásia. No a v tej puberte sa samozrejme tie záujmy úplne inak menia, aj názory a tak ďalej. Ale našťastie tie naše, čo máme teraz, teda dievčatá, ktoré sú v puberte, tak to sú tie, čo k nám chodia dlho a som za to veľmi rada, že stále ich to baví a sú skvelý kolektív a pokračujú spolu. Tak ale to je obdivuhodné, keď mladé dieťa ostane ešte aj v puberte v niečom, v čom začalo. To sa často nedeje, ja tiež viem, ja som ostal tiež v tomto, ale veľa mojich kamarátov, spolužiakov práve vtedy všetko menilo kompletne. Takže to je akože už aj úctihodné, že odstali a naozaj ich to musí baviť, ale musí byť naozaj na to aj to prostredie. Čiže áno, asi je to zhoda toho všetkého. Myslím si, že veľa pomôžu aj tí rodičia, že tie deti podporujú v tom, že stále ich vidia, že im to ide. Aj my ich vidíme a oni sú hlavne skvelý kolektív, že tam je vidieť, že tie dievčatá si spolu rozumejú, že sú kamarátky a možno aj to je dôvod, prečo sa tam stále vracajú. Jasne, hej? To je veľmi dôležité. Tak, má tam tých svojich kamarátov a svoju komunitu. Rozprávali sme sa aj teda o nejakých predstaveniach, čiže deti môžu očakávať, že budú chodiť aj na nejaké predstavenia, organizujete nejaké pravidelné pre nich nejaké večierky alebo nejaké väčšie pre verejnosť. Áno. Začala by som takými malými podujatiami, ktoré máme v rámci školy a prešla až k tým najväčším, aby teda z toho nebol úplný guláš. Čiže počas školského roka u nás deti môžu absolvovať okrem normálnych vyučovacích hodín aj workshopy, ktoré máme teda s profikmi, tých si pozývame z iných miest alebo teda z divadiel,
Konkrétne teraz k nám príde tiež jedna pedagogička túto sobotu z Trnavy. Mm-hmm. Takže budeme mať s ňou workshop, taktiež môžu absolvovať tábory, kempy počas leta. Je tam možnosť takéhoto dovzdelávania. No a potom mávame veľké predstavenia, tie bývajú vždy dvakrát za rok, ak sa nám teda podarí. Zatiaľ sa to vždy okrem korony podarilo. A to mávame v decembri a na konci školského roka. Čiže to máme také veľké predstavenia v kultúrnom dome, tu u nás v Prievidzi. A tam teda deti vystupujú so svojimi pripravenými choreografiami. A okrem toho, keď nás niekto zavolá, čomu sa vždy veľmi potešíme, lebo je to zaujímavá skúsenosť za každým, tak chodievame na také menšie akcie, ako sú plesy, oslavy a tak ďalej. To už je celkom vo veľkom pre tie deti ísť do kultúraku hneď vystupovať, čiže tam idú všetky od tých najmladších až po tých starších. Ano. A vystupujú v kultúrnom dome ako ano. Také veľké. No tak to majú ako skúsenosť. Áno, od trojročných a aj trojročných pripravujeme rovnako na predstavenie ako tých, ktorí sú najstarší. Čiže všetci majú aj kostým, aj tličenie, aj malovanie, aj česanie, všetko absolvujú rovnako, tak ako keby boli v normálnom divadle, majú pripravené kostýmy podľa svojho mena, pekne v svojej šatni. Čiže tak ako ja som bola zvyknutá v divadle, keď som tancovala, tak rovnako to pripravujeme aj našim deťom. Toto je paráda už o takýchto malých. A ľudia teda chodia na tie predstavenia? Áno. Dokážete aj ten kultúrny dom vyťažiť? Dokážeme ho vyťažiť a dokonca ho máme vyťažený, že dvakrát do dňa. Dokonca. Akože to predstavenie sa robí dvakrát do dňa? Dvakrát do dňa. Vždy ho hráme aj ráno a ešte aj večer ho hráme, tak aby si detičky počas obeda mohli oddychnúť, vyspať sa, lebo teda tí najmenší by to nezvládli celý čas a hlavne aj dvakrát za sebou. Aj my si potrebujeme trochu odpočinu, čiže je tam nejaký časový rozostup, ale hrávame ho väčšinou dvakrát. To večerné je samozrejme vždy vypredané a to doobednejšie predstavenie je na tých 80% vždy predané. No. No a to je krásne, je, tak to dvakrát do dňa. Je. A kultúrny dom, to je tu u nás najväčšie, kde sa dá prísť. Áno, áno. A všetko sa to dokáže vyťažiť ešte aj dvakrát do dňa. Áno, dá. Dá sa. Ale samozrejme musím povedať, aby som podporila teda aj začínajúcich podnikateľov, nie je to hneď. Nič nie je hneď, jasné. Nič nie je hneď a ja som začínala s veľmi málom, aj s malými otvorenými iba hodinami pre rodičov. Tie doteraz samozrejme aj fungujú, že deti mávajú aj tieto otvorené lekcie, aby sa rodičia mohli pozrieť, ako je to na vyučovaní. Ale nebolo to hneď. Takže taká podpora pre tých, čo začínajú a chceli by niečo robiť takéto podobné, alebo aj iné, tak musí chvíľu človek počkať a mať trpezlivosť. A boli tam teda nejaké situácie, kedy to vyzeralo, že to nebude fungovať, alebo bolo to náročné, to je jasné, to je vždy všetko, ale že či boli aj také stavy, že to nefunguje a možno, že by to celé skončilo, takéto vôbec sa niečo objavilo? Funguje to vtedy, keď to človek dovolí v svojej hlave a vo svojich očiach to tak vidí, že to môže skončiť. Určite bolo náročné obdobie tá korona, to bolo asi pre všetkých podnikateľov, aj pre nás a vďaka Bohu a veľmi ďakujem rodičom detí, ktoré k nám chodia, že ochotne tie deti cvičili, snažili sa ich pripájať na tie online lekcie, dokonca aj takéto sme mali, a vodili ich, keď sa dalo aj v menšom, len aby tam tie deti boli a snažili sa to platiť, aby my sme vlastne tú školu nezatvorili. Takže tak. Ale celkovo vždycky je to len v tom nastavení tej mysle, že keď človek dovolí a povolí sa tá najvyššia riadiaca zložka, že teda už to nefunguje, tak to proste fungovať nebude. No. A tak je aj dôležité cez ten COVID, že naozaj rodičia boli ochotní podporovať. Áno, a tie online hodiny teda fungovali. Fungovali, no bolo to náročné samozrejme. Necvičili všetky deti, aj pre nás to bolo náročné, aj pre nich, ale zvládli sme to našťastie a posunulo nás to zase niekam vpred. Lebo však tie najnáročnejšie situácie nás vždy niekam posunú. A ostali teda aj tie deti, ktoré pred covidom alebo cez covid nejako začali a potom sa znovu ako vrátili do tej bežnej prevádzky? Alebo
Myslím si, že áno, že väčšina tých detí zostala. Samozrejme, určite to niekoho odradilo, lebo bolo to veľmi dlhé obdobie. Roky, a je to dávno, takže ja si úplne nespomínam, keďže tých detí je už veľmi veľa. Tak už človek nemá úplne taký prehľad, ale áno, väčšina tých detí zotrvala. Aj si pamätám teda niektoré deti, ktoré boli same so mnou na sále, že sme po jednom cvičili, tak chodili tam a tie chodia k nám stále. Rozprávali sme sa tu niečo o otvorených hodinách. Keby mal niekto teraz záujem a zaujíma sa o to, ale nevie úplne, jak to prebieha, tak je možné sa prísť len tak ako nezáväzne pozrieť, možno si to vyskúšať? Najlepšie je, a čo ja teda odporúčam všetkým rodičom, a aj my to odporúčame generálne všetkým rodičom, ak majú záujem ísť sa s dieťatkom pozrieť na takúto lekciu, tak máme deň otvorených dverí. Tam je možnosť si pozrieť lekcie aj pre prípravky, aj pre väčšie deti. A taktiež je rovnako možnosť si zdarma tú hodinu vyskúšať. Čiže keď má dieťatko chuť, pozrie sa na hodinu, môže si ju potom vyskúšať s pani učiteľkou zdarma. A to platí aj pre malých, aj pre veľkých. Toto je dobré absolvovať. Potom majú väčšinou taký mesiac čas na premyslenie, čo a ako, a môžu sa zaregistrovať ku nám na zápis a prísť naň. Potom na konci školského roka. Čiže ten deň otvorených dverí. Ten deň otvorených dverí, ten je najlepší. Ale samozrejme stáva sa nám veľmi často, že sa ozvu počas roka. A vtedy samozrejme ponúkneme aj možnosť, že môžu ísť na tú bežnú vyučovaciu hodinu, ale neodporúčam to, lebo to je taký rýchly chod, všetko ide, jasné, ten školský rok, hen to je taký kľud, väčšinou to mávame v sobotu, môžu si s nami pokecať tí rodičia, porozprávať sa, posedieť tam, koľko chcú, pozrieť sa na všetky tie hodiny, je to také trošku iné, hej? Ale stáva sa, že aj za bežného chodu, a teda školského roka, chodievajú deti aj s rodičmi na tú bežnú vyučovaciu hodinu sa pozrieť, len teda ja odporúčam ísť na to DOD. Tak jasne, je to tá plná prevádzka, všetci musia ísť naplno, ako keby tam ani nikto nebol. Tak, áno. A tak zase vidia to presne, ako to na takej bežnej vyučovacej hodine vyzerá. To je nikto pravda. Nikto si ich nebude všívať, všetci sa teraz unahľajú, učíme deti. Je to tak, ale my sa snažíme aj to DOD tak robiť, aby to bolo autentické, že zase ja aj kolegyňam hovorím, aby sme to vyučovanie robili aj na tom DOD tak ako normálne, aby deti opravovali, aby sa s nimi rozprávali, aby ich pustili na toaletu, aby to nebolo predstavenie, lebo keď chce niekto vidieť predstavenie, ide ku nám sa pozrieť na predstavenie. Jasne. Takže aby to naozaj videli tak, ako to býva, ale samozrejme, jasné, sú tam diváci, takže deti sa chovajú úplne inak. Pokiaľ ich tam ešte príde aj niekto známy pozrieť, alebo áno, tak, jasné. Aj rodičia, tak. Tak to už je úplne, áno. A to DODčko teda, kedy býva? Býva to nejak rovnaké časy každý rok, alebo sa to nejako obmienia? Väčšinou to býva ten istý čas, ale vzhľadom na teda môj aktuálny zdravotný stav, to bolo tento rok posunuté, ale väčšinou teda mávame v máji deň otvorených dverí a v júni, mesiac po DOD, mávame potom príjmačky alebo teda zápis do našej školy. A keď teda už teraz si niekto naozaj povie, že ho to zaujíma, tak kde sa dozvie nejak viac informácií? Máme aktívnu webovú stránku, taktiež máme aktívny Facebook aj Instagram, čiže toto všetko funguje. A môže sa prísť aj pozrieť ku nám do školy, opýtať sa, ale odporúčam teda v pobedných hodinách, lebo do obeda nevyučujeme. Takže máme aktívnu stránku, ak budú chcieť, môžeme tam dať dole určite nejaký bude, link a podľa toho si to teda nájdu ľudia. Ale máme všetko aktívne, snažím sa to stále každý deň spracovávať, robím to ja, takže ja snažím a vždy tam dostanú najčerstvejšie informácie, ktoré máme. Čiže určite sledovať teda webovú stránku, je teda link v popise videa, vrátane sociálnych sietí. Áno. Takže to si ešte neskôr pozrieme. A keď teda sa chcú už naozaj zapojiť, tak tiež cez tú webovú stránku treba napísať priamo, je tam nejaký formulár? Presne alebo tak. Áno, máme tam formulár, dokonca si tam vedia krásne naklikať aj o čo presne majú záujem, vedia nám tam napísať ľudia správu, nám to rovno príde do mailu. A teda naša asistentka im potom do nejakých 24 hodín dokáže odpísať na tú ich správu,
a dohodnúť sa s nimi na ďalšom postupe. Dá sa začať aj v priebehu roka, alebo je ideálne od toho začiatku, od toho septembra? Mm. Ja odporúčam ísť vždy od septembra, poviem aj prečo, lebo má to taký krásny postup. Absolvovať DOD, pozrieť sa, vyskúšať si. Keď chcem, idem na zápis. Po zápise môžem v lete absolvovať letnú školu tanca, baletný tábor, baletný kemp, kde sa krásne zoznamím s pedagogmi, s prostredím, väčšinou aj s novými spolužiakmi. A potom od septembra začnem chodiť. Čiže aj deti možno, ktoré nemajú nejakú skúsenosť s tým tancom a budú zaradené do nejakej triedy, ktorá je už zabehnutá, ešte majú 2 mesiace v lete, keď nerobia nič, nie je škola, môžu chodiť na tieto aktivity, prípadne absolvovať aj individuálne lekcie s našimi pedagogmi a pripraviť sa na to, že od septembra idú začať v tej novej triede fungovať. Dobre, čiže v podstate vieme všetko ohľadom tohto zapojenia. Áno. Teraz budeme dúfať, že sa iba teraz medzi divákmi nájde niekto, kto sa ďalej zapojí, lebo vyzerá to naozaj super, aj tieto letné školy tanca a všetko okolo tohto. Ľudia ale môžu teda ešte poznať aj projekt Tanec nás spája. O čom v tomto ide? Tento projekt vznikol vlastne vďaka participatívnemu rozpočtu mesta Prievidza. Ja už som veľmi dlho mala toto v hlave, lebo mám v rodine teda aj sesternicu, ktorá má nejaký handicap. Vnímam veľmi veľa detí, aj v jej okolí často rozpráva veľmi rada o svojich spolužiakoch, kamarátoch a tak ďalej. A vedela som, že tie deti nemajú tak veľa možností, aby sa rozvíjali a veľmi radi majú pohyb, tanec, hudbu. Takže keď som videla, že je možnosť sa teda zapojiť do participatívneho rozpočtu mesta Prievidza, tak som hneď podala teda žiadosť, návrh a skúsili sme šťastie. Našťastie sa teda podarilo a vďaka nemu sme rozbehli úspešne teda ten prvý ročník projektu Tanec nás spája. O čo ide? Deti, ktoré majú zdravotné alebo mentálne postihnutie, sú zapojené do vyučovacieho procesu klasického tanca, majú pri sebe pedagoga klasického tanca a taktiež aj špeciálneho asistenta, ktorý je na hodine a keď je potreba, tak je vlastne tam zapojený a s deťmi komunikuje, rieši rôzne situácie. Deti teda vyučovanie majú bežne jedenkrát do týždňa, 60 minút, a snažíme sa, aby mali aj vystúpenia rovnako tak, ako ich zdraví rovesníci. V tom prvom ročníku dokonca spolu aj vystupovali, mali také 15-minútovú choreografiu, také malé predstavenie v rámci teda nášho vianočného vystúpenia. Takže tam spolu vystupovali, no a neskôr, teda keď už sa projekt skončil, tak pokračovali ďalej v bežnom vyučovacom procese sami, ale už teda mávajú vystúpenia, takže sami tancujú choreografiu. Väčšinou tam majú jeden taký bod, jedného tanečníka, ktorý je teda skúsený a tancuje s nimi. Je to buď nejaká teda naša žiačka, alebo nejaký dobrovoľník, ktorý sa chce zapojiť a pomáha im vlastne na pódiu, ak by náhodou niečo zabudli. Čo sa nestáva, lebo oni sa nehambia a majú veľmi radi divákov, takže väčšinou sa veľmi tešia a ani si teda toho človeka tam navyše nevšimajú. Takže tak. Proste oni si to odtancujú. Áno, oni si to užívajú, oni to majú veľmi radi, publikum, veľmi im to robí dobre. Ja si myslím, že sú šťastné, aspoň teda tak vyzerajú a dúfam, že to bude pokračovať aj ďalej. Máme o to veľký záujem, nám aj teraz po vystúpení poslednom dosť ľudí volalo, že by chceli, len je to náročné aj u nás, čo sa týka teda toho rozvrhu a celkovo tým, že sme boli zameraná škola len na výučbu klasického tanca, tak je naozaj pre nás náročné ešte niečo ďalej a ďalej tam stále dávať do toho rozvrhu. Jasne. A keďže chceme, aby to bolo 100%, tak o to náročnejšie to je. Oni sú začlenené do bežného kolektívu alebo majú svoje špeciálne hodiny na to? Majú teraz svoje špeciálne hodiny. Predtým, keď sa projekt začínal, tak začínali s deťmi. Tie tam teda chodievali na vyučovanie, spolu nacvičovali choreografiu, pracovali spolu, teraz majú vlastne vyučovaciu hodinu s pani učiteľkou a teda so špeciálnym pedagogom.
A toto je teda platené z toho participatívneho rozpočtu? Už nie. Už nie teraz? Už nie. To bolo len jedno obdobie. Aha. Teda jedno obdobie prešlo. A keďže rodičia a deti mali záujem pokračovať, mm-hmm. tak vlastne nastúpili k nám ako riadni členovia baletnej školy. Aha. Čiže teraz už tomu akože takto pokračujú? Takto pokračujú ďalej. My sme sa snažili teda o participatívny rozpočet znova, aj sme mali žiadosť a predkladali sme projekt. Bohužiaľ teraz sa nám to nepodarilo v tomto ročníku. Snažili sme sa zapojiť aj do rôznych ďalších projektov, ale to nám tiež nevyšlo. Takže ja týmto oslovujem, ak môžem, jasné, určite. Všetkých... ľudí, ktorí by radi podporili tieto deti, aby ich podporili, oslovili nás, lebo uvidia, že to stojí za to. Uh-huh. A teraz ste mali aj prezentáciu nejakú verejnú, takže mali aj, sme. Aj tam teda mohli ste ako ľudia vidieť, že naozaj to funguje, je to krásne a ano. Teda treba určite podporiť. Ako sa dá teda ešte podporiť, aj keď niekto chce podporiť, ale nemá také dieťa, že by platil nejaké školné, tak môže aj nejako mimo len tak ako podporiť? Poslať nejakú podporu? Určite, keby niekto chcel, my budeme radi za všetkých sponzorov, ktorí sa teda zapoja, aby sme odľahčili rodičov, ktorých deti do tohto projektu sú zapojení. Čiže aj to je taká teraz možno prosba podprosiť, pokiaľ ste o tomto nevedeli a páči sa vám teda táto myšlienka, tak určite môžete aj takto podporiť. Ďakujeme. A plánujete aj do budúcna nejaké podobné projekty alebo niečo nejaké aj diametrálne odlišné, ale nejaké projekty, ktoré ste doteraz ešte nerobili? Áno, plánujeme, ale nemôžem to prezradiť, lebo dobre, to je tajomstvo. V decembri budeme mať také špeciálne niečo, čo sme ešte nerobili. Ani by to človek možno na nás nepovedal, ale budeme mať, bude to veľmi špeciálne, čiže nech sa ľudia nechajú prekvapiť a v decembri budeme mať v Dome kultúry tiež predstavenie, ale nepoviem, o čo ide. Dobre, stačí to nechať aj v tejto úrovni. Tak, tak. Čiže je to zahalené rúškom. Áno, je, pripravuje sa, chceme, aby to bolo veľkolepé, chceme, aby to bolo krásne, aby to bolo na úrovni a ešte je to zahalené rúškom tajomstva pre všetkých divákov. Dobre, tak určite sa teda budeme tešiť, čo to bude. Takže aj preto treba určite sledovať sociálne siete, prípadne webovú stránku, kde sa o tom určite dozviete niečo viac. Už sme sa tu o tom trošku rozprávali, možno o tej vašej histórii, že či ste teda ako baletka vyštudovaná, ako ste sa tomu venovali, alebo či ste sa tomu, predpokladám, že áno. Aká je teda vaša nejaká tá profesionálna prax v balete? Možno aj to veľa ľudí teraz zaujíma, že kto bude učiť alebo kto vedie naše deti. Jasné. Tak ak teda ide o mňa konkrétne, tak ja som toho prešla veľmi veľa, ale skúsim to skrátiť. Ja som ako štvorročná nastúpila do gymnastického klubu Elan Prievidza. Tam ma mamina dala s cieľom robiť nejakú pohybovú aktivitu. Začalo to tak, že ma tlačila do tej gymnastickej telocvične nohami. Ja som sa držala zárubne. A pri nejakých prvých tréningoch som zahliadla, že staršie žiačky tam mávajú baletnú prípravu povinnú. A mne sa to veľmi páčilo hneď. Ja si doteraz pamätám ten obraz, ako som videla tie žiačky tam, alebo teda tie dievčatá, ako tam trénovali s tou pani. A vtedy som si povedala, že to je úžasné, že toto chcem proste robiť. Ale ako si, neviem, či som to mamine nepovedala, alebo to nebolo možné, to už si nepamätám. Sa ma pýtala potom, či by som chcela skúsiť niečo ďalšie, okrem teda športovej gymnastiky. A navrhla mi modernú gymnastiku, čo je trošku iné, je to tanečnejšie, je tam viac balet a tak ďalej. Takže som išla touto cestou. Po prvom týždni pani trenérka navrhla, že či by som išla na majstrovstvá Slovenska s nimi. No, dosť rýchle, ale... Áno, bolo to veľmi rýchly spad, takže išla som na majstrovstvá Slovenska s dievčatami. Naučila som sa choreografiu a tak ďalej. Toto som absolvovala, ja som tam ďalej pokračovala, mne sa to hrozne páčilo. Možno, že keby pani trenérka neodišla, by som sa tomuto venovala doteraz. A to stále hovorím, že ak by ona neodišla preč, lebo ja som bola na ňu dosť naviazaná, tak ja by som tam zotrvala a asi by som sa venovala modernej gymnastike, lebo to ma veľmi bavilo. Ona odišla, ja som rázne doma povedala, že ja s nikým iným trénovať nebudem, že ja iného trénera nechcem.
že mne veľmi vyhovovalo, keď bola ona tam, bola veľmi prísna, ale aj férová, a že ja by som si predstavovala takéhoto trénera. Mamina dlho, dlho hľadala, že kde by som tak mohla chodiť, lebo som naozaj potrebovala aktívny tréning, plnohodnotný, taký, ktorý by bol veľakrát do týždňa a naozaj by bol na mňa kladený nejaký nárok. Takže som sa prihlásila potom na fitness dance aerobik, tam som chodila. Tu u nás stále doteraz funguje prievidzi. A skončila som tam z dôvodu zdravotného, bo mi našli šelest na srdci. Odporúčili mi, aby som sa nehýbala, že teda nie je to dobré, že by som mala chvíľočku počkať. Ja som ani mesiac, ani dva asi nevydržala. Chodia si moji rodičia, museli hneď hľadať krúžok. Ja som hrozne na nich naliehala, že ja musím niečo robiť. Ja som fakt nevedela fyzicky vydržať sama so sebou. Potrebovala som nejakú aktivitu a naozaj tá moja duša to potrebovala, proste sa nejako hýbať. Takže zase mami na niečo našla a keďže pani trenérka, ktorá funguje aj vo fitness dance aerobiku tu u nás Eška Fitness Free Prievidza, tak ona učí aj v základnej umeleckej škole a mamina ma teda prihlásila tam k nej. Takže som išla do základnej umeleckej školy, kde som bola zaradená teda k žiačkám. Oni mali len dvakrát do týždňa vyučovanie po 60 minút. Lenže to mne nestačilo. To bolo veľmi málo na také dieťa, ako som bola ja. Takže som sa zahlásila aj do ďalšej zúšky. Čiže som chodila naraz do Bojníc, aj do Kanianky. Takže som mala už ďalšie tréningy. No a potom sme sa ešte spoznali s Dariusom Štrbom, ktorý je teraz riaditeľom CVČ Prievidza. A chodila som ešte aj k nemu na balet. A to už bolo teda to obdobie konca základnej umeleckej školy, kedy sme sa rozhodovali, čo ďalej, ako budú ďalej vyzerať tie moje kroky študijné. No a dohodli sme sa, že skúsim konzervatórium, keďže ja som nebola úplne študijný typ a toto ma veľmi bavilo. Takže som skúsila šťastie, išla som na pár konzervatórií, vlastne ma zobrali na prímačkách aj do Nitrie, do Banskej Bystrice a nakoniec som išla teda do Bystrice. Tam som sa rozhodla ísť, doteraz to neľutujem, je to úžasná škola, veľmi ju odporúčam všetkým žiakom, ktorí hľadajú možnosť teda ďalšieho uplatnenia a tam som vyštudovala 4 roky. Keď sme mali maturitu, tak som sa vtedy rozhodovala, alebo ja som začala tancovať aj v divadle. Mali sme pani profesorku Beatku Galovu, ktorá bola solistkou v štátnej opere. A ona nás tak priviedla teda do štátnej opery, ako spolužiakov, že sme tam chodili ako študenti do predstavení tancovať. No a ja som sa vtedy rozhodovala, že či príjmem angažma v divadle, a budem pokračovať ešte na pedagogickom minime, alebo pôjdem na vysokú školu. A tak som si v hlave povedala, že veď, keď ma príjmu na vysokú školu, tak to bude osud, že to tak malo byť a proste mám ísť týmto smerom. Ja už som vtedy začala aj vyučovať vlastne. Som na strednej škole aj tancovala v divadle, aj chodila do školy, aj som vyučovala. Bolo toho dosť. A nakoniec ma teda prijali na výšku, tak som si povedala, že to je proste asi znamenie z vrchu, že mám ísť týmto smerom. No a išla som na VŠMU do Bratislavy na pedagogiku klasického tanca a tam som vyštudovala magistra. 5 rokov. Popri všetkom tom, popri ostatnom. Ešte všetkom, áno. Čiže už vlastne to štúdium na vysokej škole už bolo popri tejto baletnej škole. Áno, to už fungovalo. Baletná škola už fungovala tu. Už sme mali aj viacej žiakov. Už sme nemali len, že 3 dievčatá, ako to bolo na začiatku. Ale už fungovala normálne škola. Aj oficiálne už fungovala škola na mojej, teda počas môjho štúdia na vysokej škole. Do toho som ja ešte tancovala v rôznych projektoch, v divadle a tak ďalej. Stále som dochádzala aj do Bystrice, keď ma zavolali ako externú tanečnicu. Takže toto všetko vlastne
asi nie v skratke úplne, ale mám za sebou. No je to celkom v skratke, tak bavíme sa tu o dosť rokoch rozpätí a stesnalo sa to do koľkých, do 5 minút. Takže dobre, super, to som rada, myslím, že som to zvládla. Myslím, že to je dostatočne v skratke. OK, dobre. Môj manžel by asi povedal, že asi to v skratke nebolo. On vždy hovorí, že veľmi veľa rozprávam, takže... Ale práve pri podcaste je to super. Dobre, čiže mám ja to dovolené. Áno, keď sa veľa rozpráva, ja som tuto veľmi rád. Dobre, dobre. Bude rád, že som ho spomenula. To je pre ostatných hostí, ktorí sa sem ešte len chystáte. Ja som veľmi rád, keď rozprávate. Takže treba. Okay. Treba sa tu rozprávať. Dobre, dobre. Takže tak. Takže to bola taká moja cesta asi v skratke. A potom, keď som skončila vysokú školu, tak som sa v podstate venovala už iba baletnej škole. A dlho som nevedela, že čo idem teraz robiť, lebo som mala akože veľmi veľa voľného času. A ja som vlastne všetky tie hodiny, ktoré som mala navyše tým štúdiom tej vysokej školy alebo projektami tanečnými a tak ďalej, pretavila do tej mojej práce ešte v baletnej škole. A niekedy sa stalo, že som vstávala, že o 6.30 ráno a skončila som, vypla som telefón pracovný o 11.30 večer. A takto to fungovalo veľmi dlho. Takže to tiež odporúčam začínajúcim podnikateľom, aby si dávali pozor aj na svoje mentálne zdravie a aj na to, ako si tú prácu rozvrhnú, lebo nedlho sa tak nedá fungovať. Určite. Poznám tiež na sebe s veľa projektami, že to takto funguje a toto už dlho nemôže byť. Áno. A popri tomto všetkom ste ešte boli teda aj aktívnou baletkou nejak v tej štátnej opere? Alebo... Chodila som iba vypomáhať ako externý člen, keď ma zavolali. A musím povedať, že mňa viac baví také jednorázové vystupovanie. Ja mám veľmi rada výzvy, veľmi rada špeciálne veci, niečo, čo je unikátne. A preto mňa najviac bavilo, keď som robila rôzne také projekty, ktoré boli netradičné, boli len jedenkrát, už sa nikdy nezopakovali. A som rada, že sa mi podarilo do takých projektov dostať, ktoré boli veľmi špeciálne, so špeciálnymi ľuďmi a stáli vždycky za to. Takže ja som tú tanečnú takú kariéru vlastne mala v týchto takých projektíkoch. Ale vždy som sa s nich veľmi tešila, lebo stali za to, boli s kvalitnými ľuďmi. A mám odtiaľ veľmi veľa skúseností. Takže tak. A ešte niekde inde, alebo iba tuto v tejto štátnej opere? Ešte v divadle Andreja Bagara v Nitre sme robili predstavenie Zalúbený Shakespeare. To sa možno aj ženy potešia, tam sme s Jankom Koleníkom spolupracovali. No počkať, na tomto predstavení som bol 4 krát. Wow, no tak tam som tancovala. Takže to som akože mohol vidieť z hľadiska. Určite, určite áno. Určite áno. No. A teraz si to akože premietam hlavne, lebo to bolo jedno z mojich najobľúbenejších predstavení v Nitre, takže fakt, že 4 krát som na to išiel, aj keď je to stále to isté. Ale nie je to stále to isté. No nie, za každým je to niečo iné. Stále to isté, aj hlavne, že aj herci sa menia, aj tak, tá nálada a improvizácie je to vždy iné. Áno. Ale tak akože princíp dejovo. Áno, a to bolo veľmi pekné predstavenie. Tam som išla vlastne z dôvodu toho, aký tam bol choreograf. Ja mám veľmi rada tvorbu Lacka Cmoreja. Týmto ho pozdravujem srdečne. Ak sa k tomuto podcastu dostane, mám veľmi rada jeho tvorbu, aj spoluprácu s ním a vlastne z dôvodu toho, že on robil to predstavenie, tak som tam išla, lebo som chcela si to zažiť ako tanečníčka, pod ním fungovať. Takže som mala šťastie, že ma zobrali na konkurz a že som si mohla to predstavenie zatancovať a bolo to nádherné obdobie. Veľmi rada na to spomínam, lebo tí ľudia, ktorí na tom spolupracovali, boli a sú stále úžasnými. Nielen ľuďmi ľudsky, ale aj umelcami. Sú ešte možno nejaké iné predstavenia, z ktorých môžu diváci, posluchači poznať? Alebo ste sa nejako mýhli? Že som sa mýhla? No, veľa ľudí napríklad nevie, to som sa teraz bavila s kamarátom o tom prednedávnom, že som robila dublerku Nelke Pociskovej v klipe Mireja Roša, detskom, Nech už nás sneží. Ona vtedy čakala bábetko a nemohla robiť niektoré veci a tanečne som vlastne ju ako keby alternovala. Čiže keď si ľudia pustia ten videoklip, tak tá baletka, ktorá sa tam točí, som ja, ale tvár už tam má potom dorobenú Nela. To je klip, ktorý som tiež nevidel iba raz, áno. No, takže
Takže, dobre, takže sú teraz veci, ktoré by som si mal začať pozerať viac trošku krát inak. A začať si všímať, áno. Áno, áno. Tak nevšimne si to každý, keď je tá práca odvedená kvalitne, tak ako to bolo v tomto prípade, že naozaj to bolo dublerku som robila, tak potom si to nemá človek ako všimnúť, hej. Takže možno aj takto nečakanie teda ľudia môžu poznať z takýchto projektov. Ano. Aj fakt, že celoslovenský dosť známych. To, áno, áno. Potom sme robili pre televíziu Nova 25. výročie. Na to veľmi rada spomínam, to bolo úžasné niečo. Tam som sa dostala prvýkrát aj do štúdií Barandov, kde sa natáčajú seriály, filmy. To bolo uchvatné. Tam sme síce ťahali nočné, ako tanečníci, lebo sa to celé muselo nacvičiť. Bolo to veľmi náročná show. Hlavne ten otvárací ceremoniál bol veľmi náročný vizuálne. A boli sme tam naozaj dlho, ale bolo to zaujímavé. Bolo to fakt krásne. Veľmi rada na toto tiež spomínam. A tam sme tiež boli po boku veľmi známych ľudí. Takže toto si vedia ľudia tiež dohľadať v archívoch, keby veľmi chceli. Ale nie je to úplne, že špecifický balet. Je to trošku tak inak orientované tým, aby to diváka zaujalo, samozrejme. Takže tak, no. A veľa spolupráci som odmietla aj, musela som, lebo mám baletnú školu, a ktorá má nejaké fungovanie a tak ďalej. Čiže veľa vecí bolo kvôli tomuto stopnutých. Ja som vždy chcela ísť veľmi do Let's Dance. To je teraz taká, akože veľa ľudí to aj sledovalo určite toto obdobie. Aj to každý rok sleduje veľmi veľa divákov. Je to úspešná tanečná show. Som veľmi rada, že dostáva tak veľa pozornosti v televízii ten tanec vďaka nej a že je odprezentovaný, lebo má prečo mať tú pozornosť. A aj tam som mala ponuku ísť vystupovať na taký otvárací tanec a to som tiež musela zrušiť, lebo sme mali v ten deň, presne bola to nedeľa, kedy bolo priamy prenos a v nedeľu sme mali predstavenie z baletnej školy. Takže škoda, lebo tieto otváracie tance sú vždy tak krásne spracované. Áno, áno, sú. Miňo Kereš ich robí. Ano. Pozdravujem Miňa. Tak to si myslím, že sa naozaj nedostane na tento podcast, ale keby náhodou. Áno, áno, keby náhodou, tak odostávam. Pozdravujem Miňovi. A ešte sú takto dvere otvorené, že možno v budúcnosti? Ja som tomu otvorená. Ja by som veľmi rada išla. Ja by som veľmi rada išla, ale tak uvidíme, keďže ma teraz čakajú iné povinnosti, tak tie sú prvoradé a uvidíme, že čo ďalej budúcnosť prinesie, ale ja som tomu otvorená a vždy sa tomu poteším. A aj som dostala teraz počas tehotenstva ponuky tiež ísť niekam alebo ísť na casting a tak ďalej. Ja som to musela samozrejme zrušiť, lebo však tehotnú baletku asi nechceli úplne. Možno, že budú aj také nejaké projekty, ano. Ale tak priority sú asi teraz určite úplne niekde inde. Presne tak. Jasno. Presne tak. Tak budem dúfať, že niekedy v budúcnosti uvidím v telke konečne nejakú inú známu, nielen tie verejne známe celebrity, ale aj nejakú naozaj známu lokálnu. Takže no, budem sa dúfať, ja budem dúfať. A budem si lepšie všímať už odteraz všetky predstavenia, či tam naozaj nie je niekto, koho naozaj nepoznám. Takže ale ono, aj tým maskovaním ten človek nie je úplne poznať. Hej, to divadelné líčenie je úplne iné. A človek si to úplne nevšimne, nie vždy, ako a ja si to nevšimne veľakrát. A to je koleníka, a ja vieme, niekedy že to je koleník, takže áno, ale o Jankovi všetci vieme, že kto je. No super. A my tu máme teda, ešte sme na kanáli Po stopách Prievidze. Takže tu je taká obligátna otázka na záver, ktorú pokladáme každému a ja sa vždy teším na tie odpovede. Fíha. Aké je vaše obľúbené miesto v Prievidzi? Či už nejaké svoje osobné, alebo také, že čo odporúčiť ostatným, alebo kedysi, teraz, či sa to nejako zmenilo? Áno. Okrem teda môjho domova, nášho bytu, pobytu v ňom, ten asi tak každý najradšej, a keď nie, tak to mi je veľmi ľúto, že nie, tak veľmi rada trávim čas aj v mestskom parku, mne sa mestský park páči, aj teraz je krásne prerobený a
Je to asi taká možno uchylka, alebo neviem, ako to mám nazvať. Ja sa veľmi rada vozím aj v aute po starom sídlisku. A teraz v tomto období, keď boli aj rozkvitnuté stromy, tak obzvlášť to tam vyzeralo veľmi, veľmi pekne. Čiže tam to mám rada. A bola by som rada, keby sa naše námestie ešte trošku viacej proste to tu ožilo, bolo tu viacej ľudí aj v poobede, možno na večer. Ja viem, že to asi nie je úplne jednoduché realizovať, ale bola by som tomu rada. A potom ešte odporúčam veľmi aj na Dlhej ulici. Neviem teda, ako sa to volá, ale asi vy to máte aj na starosti, Park Skotňa. Ale teda nad tým je taká aj alej stromov a dá sa tam prechádzať smerom na Mariánsky vršok. Tak tam je to nádherné a tam ma babi nabrala už ako malú v kočiari počúvať ďatle. Takže tam to mám veľmi, veľmi rada. Tam je to krásne. Na starosti to nemám, ale áno, bude tam teraz ten náučný chodník. Ok, takže... dobre, dobre, dobre. Lebo som videla projekt, nejaký prezentáciu, tak som si myslela, že... Áno, takže bude tam Mariánska hradná cesta, snad ešte do leta to aj stíhame, takže no. Už potom kočikovať už vieme kde. Áno, áno, ale my žijeme okrem teda Prievidze aj v Košiciach, tam je tiež veľa nádherných miest takýchto, takže môžeme sa aj od nich inšpirovať, že čo by sa dalo navzájom oni od nás a my od nich. Ale potešil ma aj to námestie, že sa spomenulo. V tom čase sa tu konečne viackrát spomína, takže ja som veľmi rád, lebo tu máme taký spoločný cieľ. Aha, dobre, tak možno to nejako vesmír príjme a dá nám to... Posiela mi sem všetkých ľudí, ktorí chcú oživiť námestie. Hej, možno by sme mali spraviť nejaký spoločný projekt. A iba dopredu hovorím, pre ostatných nie, ja to ľuďom nehovorím dopredu, nech to odpovedajú. Toto sú spontánne odpovede. Áno, áno, áno. Nedohodli sme sa, ja som bola prvá, ktorá otázky nechcela vedieť. Tak, áno, áno, presne tak. Takže nie, že by ostatní vedeli otázky. Ďakujem teda ešte raz veľmi pekne za prijatie pozvania do tohto podcastu. Veľmi naozaj si to prišla. Veľmi cením. Ďakujem veľmi pekne. Našim hostom teda bola Hana Foltán-Jurenková, ktorá je zakladateľkou baletnej školy Lapo Ant. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. A ja ďakujem za pozvanie, rada som tu bola, bol to príjemný čas a budem sa tešiť na budúce. Preto som veľmi rád, teším sa aj ja. A vám teda ostatným už neostáva nič iné, ako vám popriať príjemný zvyšok dnešného dňa. A teším sa na vás pri natáčaní ďalšieho podcastu. Majte sa. Čaute. Pekný deň.